Čo sa týka hry v symfonických orchestroch, tak s nimi som mal tú možnosť sa dostať do zahraničia, ako napríklad s tou komornou operou sme chodili dosť často do Španielska, celé severné Španielsko sme pochodili. Bola to viac menej operetná hudba a potom ďalej som s Novou scénou bol na 5-týždňovom zájazde po celom Nemecku, čo každý večer sme hrali koncert niekde inde, to bolo dosť náročné. Účinkovanie s Ray Charlesom a s Lizou Minnelli vo mne zanechalo stopy kvôli tomu, pretože tam to bolo obrovské pódium, obrovský aparát, všetko bolo absolútne dokonale organizované a toľko tisíc ľudí, to som ešte v živote nevidel. Doprevádzali sme ich s orchestrom Slovenského symfonického orchestra rozhlasového.